sa vám stalo s rukami? Spadol som na bicykli. Na čo práce to máš? Čo chceš? Čistil som tu. Mám kôže. Ty si narušený. Si tu? Lutuješ niekedy, čo sa stalo? Nie. Môžem ťa niečo poprosiť? Nemôžem sa tam už vrátiť. Ja som sa bránil. On si to zaslúžil. Nevieš, čo je zač? Čistič. Viktor Čistič. Alebo si myslíte, že si to tu musíte odsedieť? Za trest.